Pozdravuje Ujo Buffet. Ďalší review, tiež od značky Flux. Flux využil perfektnú dieru na trhu a začal vyrábať takéto parádne nálepky. Je tam 200 kusov, predáva sa ten set za 17 eur, 16,90. Čo k tomu povedať, nálepky sú v podstate klasické vinilové nálepky, pekne sú orezané. Sú to jednotlivé systémy Paríž, Londýn, Barcelona, Kyjev, Praha, Varšava, Kodaň, nemecké S-Bahn, New Yorkské metro, parížské metro a tak ďalej. Takže takéto rolky za 200, alebo potom si môžete u nás kúpiť aj nejaké kusovky, pozrite sa na to. Berlín je tam samozrejme ešte Štokholm, Cargo Frame, hej, takže toto tu potom sa dá kúpiť kusovky za 30 centov. Nie samozrejme všetky, iba niektoré, ktoré máme k dispozícii. Perfektný doplnok pre writerov, pre tých, ktorí radi robia sticker art. Toto tu je 50 kusov nálepiek, tzv. Flux System Stickers, hej.